My by sme teraz chceli predstaviť jednu z platformiem, ktorú sme navrhli spolu s Tatrabankou a pre Tatrabanku. A tu by prišiel predstaviť Juraj Zajačka, ktorý je u nás Art Director a jeden z partnerov. Takže máme také dva ešte krátke talky a potom sa presunieme k afterdrinku. Takže Juraj, nech sa páči. Ďakujem za uvedenie. Na úvod by som sa chcel ospravedlniť za môj hlasový defekt, ale žiaľ, dnes mi prvýkrát v živote vypadol hlas, takže to bude možno trochu aj komické. Dobre. V prvom rade by som chcel vyzdvihnúť výbornú prácu týmu Tatrabanky, ktorí si spravili svoju domácu úlohu a ktorí v podstate definovali, alebo teda položili taký pevný stavebný základ pre budovanie dlhodobej komunikačnej platformy. Ako to už viackrát odznelo, tak Brandroot Framework v podstate funguje na dvoch veciach. Čomu veríte, ako sa správate. Tatrabanka verí tomu, že na Slovensku dokáže vzniknúť biznis akéhokoľvek rozmeru, že vôbec dokáže vzniknúť akýkoľvek biznis na Slovensku. A takisto verí tomu, že najlepšie podnikateľom rozumie. A ako sa správa? Správa sa tak, ako som spomenul na predošlom slajde, že má najlepšiu propozíciu pre podnikateľa. Podnikateľ dostane účet za 0 eur, dostane leasing, dostane kreditku, skrátka. Tatrabanka vie, čo ten podnikateľ potrebuje, pretože sama ako firma v podstate vyrastala na zelenej lúke a prešla si tým podnikateľským svetom. Insight, na ktorom sme postavili túto platformu, v podstate vychádza z týchto dvoch myšlienok, teda z dvoch myšlienok, ktoré odzneli aj v tejto knižke. By the way, to je môj tip na super knižku pre vás, ak teda máte záujem vybudovať obrovský biznis. A vzniklo teda na týchto dvoch myšlienkach, o ktorých sme si v tom čase mysleli, že najviac rezonujú medzi podnikateľmi, ale počasie sme zistili, respektíve počasie už vieme potvrdiť, že naozaj skutočne rezonujú medzi podnikateľmi veľmi. A teda tie myšlienky sú, že ich najväčším hnacím motorom je potreba po slobode a autonómii a že pri svojich nápadoch veria svojmu šiestemu zmyslu. No a long story short, takto sme pripravili platformu Slobodu nápadom. A ak by ste mali ešte akékoľvek otázky k tejto strategickej časti, tak potom Jakub je počas networku a celého večera k dispozícii. A teraz by som prešiel na vizuálnu časť, ktorú som mal primárne na starosti. Ako to už aj odznelo, tak Tatrabanka má niekoľko platformiem. Či už je to účet pre modrú planetu, alebo je to Baby Blue, tak takisto aj my sme potrebovali pripraviť niečo, čo bude svojím spôsobom odlišné, ale zároveň to bude v symbióze so značkou, ako teda môžete aj vidieť, tak ono v podstate ten symbol, teda to logo Slobodu nápadom vychádza z geometrie loga banky. Následne sme si potrebovali definovať nejaké pravidlá tohto systému. Definovali sme si tvar, ktorý v podstate vychádza z toho loga a hlavným pravidlom bolo to, že tento tvar, respektíve, že môžeme upravovať jeho proporcie, avšak nikdy nesmieme meniť jeho uhly. No a čo sme si teda následne otestovali na troch základných formátoch, horizontálnom, vertikálnom a štvorcovom, aby sme vedeli, že či nám to bude fungovať. Práve spomenuté pravidlá a niekoľko ďalších pravidel sme ukotvili aj v manuáli, pretože vedeli sme, že táto platforma bude dlhodobá a my sme skrátka v tom čase, teda v čase sme potrebovali zachovať konzistenciu tejto platformy, aby sa nám to v žiadnom okamihu nenaštrbilo. Takisto sme chceli mať pod kontrolou pri kampaniach na tejto platforme to, akým spôsobom budeme v podstate, akým spôsobom budeme kričať, počnúc awareness fázou, končiac FOMO fázou. No a
prvá kampaň, ktorá vznikla na tejto platforme, je kampaň Vaše raz je teraz, ktorá v podstate nemala na dopyt iba reagovať, ale mala ten dopyt priam vytvárať. No a čím teda bola prirodzene cieľa na začínajúcich podnikateľov. Pardon, je to veľmi komické, ja viem. No a treba si uvedomiť ten fakt ešte, že aj napriek tomu, že sme boli na konci pandémie, na začiatku vojny, boli sme v neistej dobe, tak my sme vtedy hovorili budúcim podnikateľom alebo podnikateľom, že vaše raz je teraz. Ano, a že netreba sa báť a že banka je to v podstate pre teba, lebo no a skrátka, že spolu to zvládneme. Prvou časťou, alebo prvým taskom by som to nazval pri príprave tejto kampane bola fotoprodukcia a teda príprava briefu pre fotografa. My sme si spravili takéto skice pre všetky postavy, hlavne z toho dôvodu, lebo navrhli sme nejaký systém a skrátka sme potrebovali mať tie fotky nafotené úplne presne, aby sme dokázali v súlade s týmto systémom s nimi aj následne pracovať, pretože keby ich raz nafotíme zle, tak si nás to potom skrátka dobehne. No a druhou časťou tohto fotobriefu bolo to, že sme pripravili moodboard, čo je v zásade štandardný postup, lenže my u nás v Echte sa nesnažíme zdokonalovať iba plody našej práce, alebo teda výstupy našej práce, ale snažíme sa zdokonalovať nejako aj v pracovnom postupe, v pracovných postupoch. A preto nám prišlo úplne prirodzené, že sme začali využívať umelú inteligenciu, vďaka čomu sme získali kontrolu nad všetkými atribútmi tých fotiek a zároveň sme dokázali doručiť jednak fotografovi, ale takisto aj klientovi oveľa konkrétnejšiu predstavu a predstavu s reálnejšími kontúrami. Takto dopadlo fotenie číslo 1, tak to bolo fotenie číslo 2 a úprimne musím povedať, že fotograf pochopil svoj brief veľmi dobre. Fotky sú prirodzené, autentické, v reálnom svete, s reálnym svetlom, s reálnou pleťovkou a veľmi dobre sa nám s nimi pracuje. A navyše, čo akoby umocňuje ten pocit autentickosti, je to, že Betka, teda slečna v modrom strede, ona je aj, akože reálne sa venuje fashion designu a dokonca je to aj v jej ateliéri fotené. Pardon. Platformy potrebujú systém. Prečo potrebujú platformy systém? My len vďaka tomu, že sme striktne a jasne definovali nejaké pravidlá tohto vizuálneho systému tejto platformy, tak len vďaka tomu sme dokázali udržať tú konzistenciu a stále akože dokazujeme. A takisto sme maximálne dokázali pracovať efektívne a dovolím si povedať, že nás nevyviedlo z miery ani to množstvo výstupov, ktoré sme počas tejto kampane museli pripraviť. A čo je asi iba štvrtina, možno pätina. Majka, povedz. Ty si to musela schvaľovať všetko. Takže, no a na záver by som vám ešte rád pustil spot, ktorý pre túto kampaň vznikol. Na začiatku podnikania ste len vy a váš nápad. A ešte neistota, či je ten správny čas. Hovoríte si, možno raz, keď bude vhodnejšia doba. No vaše raz je teraz. Neodkladajte svoje sny. Začnite podnikať s Tatra bankou. Pomôžeme vám pri založení živnosti či SROčky, dáme účet na rok bez poplatku za vedenie a k tomu aj balík praktických benefitov pre podnikateľov, aby ste sa slobodne mohli venovať realizácii svojich nápadov. Tatra banka. Začnite na slobodunápadom.sk. Ja vám ďakujem za vašu pozornosť.